Hokejisti Žilinskej univerzity vyzvali v mikulášskom zápase hráčov maďarského Dieru. Na góly si diváci museli počkať až do záverečného dejstva, keď sa v 46. minúte presadil Madači. O vyrovnanie domácich sa postaral 5 minút pred koncom tretieho dejstva Gašpierik a o výsledku napokon rozhodovali až samostatné nájazdy. Hostia v nich boli úspešnejší, keď rozhodol o ich výhre 2-1 Čata. Zápas bol vyrovnaný, čo sa odzrkadlilo aj na výsledku, keďže to skončilo 1-1 a tak bojovali sme, čo to stačilo, brankári na obidvoch stranách, výborný výkon a skončilo to 1-1, no a tam už v nájazdoch to už je čistá lotéria, takže nájazdy rozhodli a bohužiaľ. Domáci hrali zodpovedne v defenzíve, tá mala plné ruky s viacerými ostrieľanými hráčmi súpera, ktorí majú skúsenosti z najvyššej maďarskej, ale i slovenskej súťaže. Títo hráči, bolo vidno, že tam je rozdiel medzi ostatnými peťkami, tú prvú peťku mali fantastickú. Jasné, bolo tam vidno ten rozdiel, že hrajú aj maďarskú najvyššiu súťaž a tak ako myslím, že sme to bránili v podstate bez chyby, nepúšťali sme ich do žiadnych vyložených šancí, takže myslím, že to bolo fajn. Domáci sa trápia v ofenzíve, veď za posledné 3 zápasy dali len 2 góly. Navyše ich trápi aj početná marotka. To je pravda, celú sezónu nám to tam moc nepadá. A neviem, ako na tréningoch sa snažíme všetko preto robiť, aby sme to nejak natrénovali, tú streľbu stále. A bohužiaľ v tých zápasoch sa nevieme, jak si presadiť. Teraz neviem, či 5-6 hráčov vypadlo, bohužiaľ ťažšie zranenia, niektorí ľahšie zranenia. Dúfam, že sa dáme viacerí dokopy, aby to bolo stále na 3 liney a uvidíme.